No, tak to ste videli kratučký fragment skladby Detvianský sen od speváka Vojtíka, alebo ak chcete, Vojtecha Klinca, ktorý je tu dnes medzi nami. Vítaj medzi nami, ahoj. Ahoj, pekne, dobré ráno. Je to veľmi chytlavá pesnička. Veľmi chytlavá a musíme teda povedať, že nemyslíme si to len my, ale stala sa takým trošku virálnym fenoménom, lebo koniec koncov aj preto si tu medzi nami, lebo mnohí ľudia presne o tom rozprávajú, ale nie len kvôli tomu, že je chytlavá, ale skôr o tom texte a o tom, čomu sa tá skladba venuje. Si veľmi úprimný v nej, k tomu sa dostaneme, ale pôvodne to vraj bolo len pre kamarátov, hej, robené. Áno, áno, ďakujem veľmi pekne. Áno, pôvodne to vlastne bolo robené pre zábavu mojich kamarátov a vlastne taká pre... Taká úzká skupina taká, ľudí. Áno, áno, pre takú tú moju komunitu, taká skladba, ale potom som sa neskôr, že rozhodol to zverejniť, povedzme tak, a neľudujem toho. Si nečakal takýto úspech? Určite nie, určite nie. Čiže, ale pesnička vznikla pre kamarátov, ale ten samotný videoklip tiež pre kamarátov, že ste si tak ten povedali, ten samotný videoklip, ja som ho skôr robil tak pre sám seba, aby som mal taký ten pocit, že ok, niečo som spravil. Klip som vlastne navrhoval ja. S klipom mi pomáhali kamaráti, ako napríklad kameraman, alebo nejaký kamarát mi pričal jeho šatník, nejaký oddiel, takže... Kamaráti ti pripravovali šatník? Nie všetko, ale nejaké kúsky som si určite pričal. Tak ja by som možno, keď už sme pri tých šatách, tak preskočím, tam máš aj takú sukničku, poviem krátke tričko, to vyzerá jak taký detvianský kroj, ale bolo to tam mierené, alebo ani nie? Áno. Tento vlastne outfit zeleného crop dresu a bielej sukni, nad ním som veľmi dlho rozmýšľal, veľmi dlho som to chcel spraviť presne takto vedľa štadióna, pretože... Tá myšlienka mi prišla veľmi vtipná v mojej hlave, keď som to tvoril, že veľmi, veľmi satirické, no zároveň aj veľmi hlboké, keď sa pozrite na myšlienku, takže... No, tak poďme na tie myšlienky, pretože naozaj ty sa nebojíš rozprávať o veciach, ktoré na konzervatívnom Slovensku málo kto otvára, hovoriť o tom, aké je to byť queer Rómom navyše, čo samo o sebe byť Rómom na Slovensku je niekedy extrémne náročné, prípadne byť queer človekom na Slovensku je náročné v kombinácii asi o to viac. Ty si vychádzal zo svojich tínedžerských čias. Áno. Keď si žil ešte v Detve veľmi intenzívne, potom si išiel do Rimavskej soboty. Zmenilo sa niečo? Alebo Rimavská sobota v tomto smere prinášala také isté zážitky ako Detva pre teba? Detva je svojím spôsobom špeciálna, podľa mňa. Má takú svoju svojskú auru, by som povedal. V akom zmysle? Takom, že Detva je skôr také magické miesto. Ja mám veľmi rád Detvu. Detva je moje mesto. Rimavská sobota, tam som vlastne išiel študovať, ale do Detvy som sa stále vracal rád, aj keď niektorí ľudia, vlastne celé Slovensko je také konzervatívnejšie a všade sú tie názory rôzne, takže všade to bolo ťažké, ale Detva, k Detve mám taký ten vzťah, keďže som tam aj vyrastal. Máš tam priateľov a tak. Áno. Keď vznikla táto pesnička, aké boli reakcie ľudí? Boli nejaké hejty? Stretával si sa s niečím takýmto? Bolo veľmi prekvapivé, aký veľký úspech to malo a ako veľmi dobre to ľudia zobrali, takže hejto bolo veľmi málo. A ak nejaké boli, tak my vôbec nejak neublížili. Že sa ťa to nedotklo? Pretože určite nie. Ty tam používaš aj naozaj silné slova. Začnem takým, budem parafrázovať, ale ty zacituješ asi úplne presne, už sme sa o tom rozprávali, a že frajer ma už nechce, teraz radšej volá na stráž, alebo niečo. Lebo dnes už kričí na stráž. To je symbolická vec, respektíve metaforická záležitosť, alebo sa ti to stalo reálne? Určite je to metafora. Ono to má vlastne rozprávať o tom, ako sú situácie, kedy tí najbližší sa vlastne rozhodnú podporovať niečo, čo je tak veľmi proti vám a proti vašej existencii. A je to vlastne, aspoň pre mňa to bola vždycky, keď kamaráti to nejak spravili, zrada najväčšieho levelu. Dobre, čiže stalo sa ti, možno nie toto úplne doslova do písmena, ale niečo, čo symbolizuje práve táto fráza? Áno, áno. Sa ti stalo? Áno. A ako si sa s tým vyrovnal potom? Tak človek ide ďalej, však nebudem plakať nad rozliatým mliekom, nájdem si nových priateľov a nových ľudí, s ktorými sa vlastne budem obklopovať, takže... Ty používaš aj slovenskú vlajku.
Áno. Prečo? Pretože som hrdý Slovák, predsa. Mm-hmm. A nechceš aj nejaké, nechceš tým povedať, že nejaké opozitum k niečomu? Tá slovenská vlajka bola veľmi používaná takými extrémistami na to, aby vlastne ukázali, že Rómovia alebo aj LGBT ľudia vlastne nepatrí na Slovensko. A toto je také moje osvojenie tej vlajky a takéto... Že je aj tvoja. Áno, nie presne, ich, takéto rebelstvo. A také ten aj satíra kúsok, že vlastne ňou mávam. Počas celého rozhovoru sa usmievaš, ale aj v tejto skladbe, keď už hovorím o tých sile tých slov, hovoríš o tom, že cítiš takú beznádej, alebo necítiš nádej. A stále to tak cítiš? Alebo to, aký úspech zožala táto skladba a strašne veľa pozitívnych feedbackov, alebo teda reakcií, lebo keď sme, pýtali sme sa na Haiti síce na jednej strane, lebo to samozrejme ľudí zaujíma, alebo určite sa vyvolala, určite to vyvolalo nejakú tú negatívnu reakciu, ale tej pozitívnej bolo strašne veľa. Čiže cítiš teraz aspoň trošku nádej? Ako táto pesnička je napísaná z pohľadu mňa, keď som mal tak 13 rokov a vtedy som fakt necítil žiadnu nádej, keďže som nevidel ľudí, ako som ja, sa verejne ukazovať. Ale tým, že som vlastne vydal Detvianský sen a že som sa viacej tej komunite venoval, tak vlastne vidím, že sú ľudia na Slovensku ako ja. Určite tam už tá nádej je, určite vo mne prúdi. Čiže si dostal touto pesničkou aj nádej. Aj touto pesničkou, áno. A čo by si teda odkázal ľuďom, mladým ľuďom, že keď niečo prežívajú vo vnútri, to, čo si prežíval ty, ako to majú dať von? Podľa mňa by si mali nájsť svojich ľudí, svoju komunitu, ktorá ich podrží. Že by sa mali obklopovať ľuďmi. Áno, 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 podobným, ako sú oni. Je veľmi ťažké nájsť takých ľudí, no sme všade a sme vlastne pripravení vás zobrať medzi seba hocikedy, takže queer ľudia tu musia byť pre seba a taktiež aj Rómovia tu musia byť pre seba, keďže naše chrbty mať nikto nebude, by som tak povedal. A ty máš dar ešte aj slova, dar umenia, ktorý môžeš šíriť svoj pocit. A toto je to silné a tebe sa to darilo aj prostredníctvom tejto skladby. Takže nech sa ti darí aj naďalej. Teraz si čerstvo zmaturoval. Áno, chceli sme ti pogratulovať. Tak ti blahoželáme. Ďakujeme. Hovoril si, že trošku si dáš pauzu, ale potom ideš študovať ďalej herectvo alebo niečo podobné. Tak verím, že sa tu vidíme opäť. My ti držíme peste veľmi. Ďakujeme, že si medzi nás prišiel. Ďakujeme veľmi pekne. Vojtík bol našim hosťom dnes. Drž sa.